Blíži sa 8. deň mesiaca a vy zaplatíte svoje zdravotné odvody. Vedeli ste ale, že predtým, ako s nimi môže poisťovňa nakladať, idú v úvodzovkách na jednu kopu spolu s peniazmi zo všetkých troch zdravotných poisťovní a až na základe tzv. Prerozdeľovacieho mechanizmu dostane každá poisťovňa svoj spravodlivejší diel? Čo tento prerozdeľovací mechanizmus znamená? Funguje následovne. Vezme sa väčšina príjmov zdravotných poisťovní. Konkrétne to bolo 95%, tá novela to zdvihla dokonca na 96% všetkých príjmov. Čiže čokoľvek, čo zaplatíme my alebo štát za nás do poisťovní, sa najskôr v prvej fáze premení na jeden veľký balík a ten sa spätne medzi tieto poisťovne prerozdelí na základe toho prerozdeľovacieho mechanizmu. Keďže je tu celospoločenská objednávka na to, aby boli poistení aj ľudia, ktorí sú starí, ktorí sú chorí, ktorí sú jednoducho rizikoví, tak nejaký spôsob kompenzácie tohto rizika medzi poisťovňami musí samozrejme byť. O tom, ako funguje a aké úpravy sa v ňom aktuálne udiali, sa rozprávame s Martinom Vlachinským. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Vítaj Vlacho v Ines na dnes. Mali sme takú väčšiu pauzu a odrazilo sa to aj na iných našich aktivitách, ktoré môžete sledovať nielen na našom webe, ale aj na sociálnych sieťach. Naozaj je to obdobie intenzívnych zmien, deje sa toho veľa, aj v spoločnosti, aj v témach, ktorým sa my venujeme. Dnes sa opäť pozrieme na zdravotnícku tému alebo zdravotnícku oblasť a začnem takto, že otázka, ako dosiahnuť čo najlepšiu zdravotnú starostlivosť, tak tá je jedna asi z takých, ku ktorej sa dostane vo svojom živote bežne ktokoľvek, lebo o zdravie nám ide asi najviac. A nemá jednu správnu odpoveď. A asi ani nejak zo svojej podstaty jedinú odpoveď nemôže mať, lebo sa vyvíja v čase s tým, ako sa vyvíja sektor, technológie, lieky a aké sú dostupné možnosti. No snažíme sa hľadať čo najlepšiu odpoveď na to a o tom sa aj dneska budeme rozprávať. Ako aj inde, ale aj tu platí, že proste tie zdroje sú obmedzené. A čo teda s tým? No a s tým sa aktuálne snaží vysporiadať aj zdravotnícky sektor u nás a hovorí sa o návrhu, ako upraviť prerozdeľovací mechanizmus a hovoríme teda o zdravotných poisťovniach. Tak na úvod dajme sa do deja, že o čo tu ide, skrátke čo to ten prerozdeľovací mechanizmus je, o čo tam má ísť. No ja ti posuniem trošku kalendár, lebo ten návrh už bol schválený, myslím, že 8. novembra, kedy prišlo ku zmenám prerozdeľovacieho mechanizmu. Nie je to nejaká revolučná zmena, prerozdeľovací mechanizmus sa upravuje pomerne často, ale keďže dovolím si tvrdiť, že si väčšina poslucháčov zaprvé ani nevie, že prerozdeľovací mechanizmus existuje a za druhé netuší, čo to je, ako to funguje, tak budem sa venovať primárne tomu, aby som v tých pár minútach vysvetlil, čo na čo ten prerozdeľovací mechanizmus je. Ako vieme, máme tri zdravotné poisťovne, ktoré majú nejaké príjmy v podobe zdravotných odvodov, ktoré platia aj poistenci, plus plateb za poistencov štátu, ktoré im platí štát. Platí však... Ešte do toho iba vstúpim, iba opäť si ešte veľmi jednoducho pripomeňme, že poistenci štátu, že to sú teda ľudia, ktorí buď sú nezamestnaní, alebo ešte aké skupiny... Nemajú príjem, ktorý by bol zodvodnený zdravotnými odvodmi a zároveň nie sú ani dobrovoľne nezamestnaní, to znamená matky, deti, väzni, dôchodcovia, to sú asi také hlavné skupiny. Takže vlastne iba nech to celé akože uzavrieme. Pre zdravotnú poisťovňu to znamená, že každý jeden občan vlastne musí počas svojho života mať zdravotné poistenie a či už si to platí sám, keď má zamestnanie, alebo ak nie a je jednou z týchto skupín alebo členom jednej z týchto skupín, tak to za neho platí štát, správne? Áno. Dobre. Každý poistenec ale má rôzne náklady, máme zdravých mladých ľudí, ktorí k lekárovi prakticky nechodia a poisťovňa na nich nemá žiadne náklady. Naopak máme ľudí, ktorí majú niekedy extrémne náklady v radoch 10 až 100 tisíc eur ročne. A hrozí tu také riziko, a to neplatí pre slovenské zdravotné poistenie, to platí pre akékoľvek poistenie,
že poisťovne budú robiť tzv. Adverse selection, to znamená, že budú si cieľene marketingovo cieliť len takých poistencov, ktorých pre nich budú najvýhodnejší. A tí, ktorí sú napríklad drahší, lebo majú nejaké závažné diagnózy, tak na nich to nebude cielené a napríklad budú ostávať v nejakej jednej poisťovni, konkrétne to teda platí najmä pre Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, v ktorej teda historicky bola väčšia časť poistencov, je tam veľa dôchodcov a podobne, ktorí sú tam tak často mnohí vlastne celoživotne. A z tohto dôvodu existuje tzv. Prerozdeľovací mechanizmus. Prerozdeľovací mechanizmus je o tom, je to, ten mechanizmus je vzorec, nazvime ho vzorec. Môžeme ho nazvať, že solidárny vzorec? Dá sa povedať, áno, môžeme ho nazvať solidárny vzorec, ktorý funguje nasledovne. Vezme sa väčšina príjmov zdravotných poisťovní, konkrétne to bolo 95%, tá novela to zdvihla dokonca na 96% všetkých príjmov. Čiže čokoľvek, čo zaplatíme my alebo štát za nás do poisťovní, sa najskôr v prvej fáze premení na jeden veľký balík, z 95% jeden veľký balík a ten sa spätne medzi tieto poisťovne prerozdelí na základe toho prerozdeľovacieho mechanizmu. A ten prerozdeľovací mechanizmus prešiel dlhým vývojom, kedy pred, on vznikol vlastne v podstate v 95. alebo niekedy v 90. rokoch, vtedy bol úplne primitívny, bol v podstate len na základe veku. To znamená, ja neviem, 15-ročný muž mal koeficient, vymyslím si, 0,2, 30-ročný mal 1 a 80-ročný mal 4. Čiže podľa veku sa rozhadzovali tie príjmy nazad. Žiadne iné faktory sa nezohľadňovali, povedali sme si, že budeme sledovať len vek ako nejaký ten indikátor, a teda, že ak je človek mladý, tak je najvyššia pravdepodobnosť, že nemá nejaké závažné ochorenia a teda dostáva ten share alebo ten podiel ako za poistenca z tohto balíka menší ako niekto, kto je v skupine, ktorá má pravdepodobnosť, že je viac chorý, teda starší ľudia, tak? Áno, to znamená, že poisťovňa, ktorá by mala samých dôchodcov, by dostala x násobne viac ako poisťovňa, ktorá by mala samých mladých ľudí. To samozrejme, je to primitívny mechanizmus, ktorého tzv. Predikčná sila, to znamená schopnosť predikovať náklady oproti realite, bola veľmi nízka, ale bolo to dané aj tým, že neexistovala dostatočná dátová báza, nebolo na základe čoho iného budovať tento prerozdeľovací mechanizmus a on sa vyvíjal až časom na základe toho, ako prichádzali aj nové možnosti, čo tam zapojiť. Posuneme sa teda vlastne do dnešnej doby. Časom tam popribúdalo niekoľko ďalších faktorov. Aby to bolo presnejšie, aby sa zvýšila tá tzv. Predikčná sila toho mechanizmu. Ďalším faktorom popri veku, ktorý dnes sa aplikuje, sú tzv. PCG skupiny. PCG po anglicky Pharmaceutical Cost Groups. Kedy jednotliví farmaceutické nákladové skupiny, kedy poistenci sú zaradení podľa toho, či užívajú nejaké lieky do jednotlivých skupín. To znamená, ak ste diabetik a musíte si píchať inzulín, tak ste zaradení do nejakej konkrétnej farmaceutickej skupiny. Čo je teda ďalší faktor, ktorý ovplyvňuje tie náklady. Čiže môžeme to jednoducho povedať podľa spotreby liekov. Aha. Tretí faktor, ktorý sa berie do úvahy, sú viacročné nákladové indexy, kedy sa spätne pozerá na niekoľko rokov nákladov na pacienta a na základe toho sa dopredu upravujú tie platby, vlastne vstupuje to do toho výpočtu toho indexu konkrétneho indexu rizika konkrétneho poistenca. Čiže ak si bola posledné 3 roky chorá nejak chronicky alebo dlhodobejšie, mala vážny úraz, z ktorého sa liečíš posledné 3 roky, chodíš na rehabilitácie a nejaké následné operácie a podobne, to znamená, máš výrazne zvýšené náklady, tak sa to započíta do toho indexu a vlastne tvoja poisťovňa vďaka tomu získa viac peňazí v nasledujúcom roku. To je vlastne tretí spôsob. No a štvrtý spôsob je, ktorý sa zaviedol touto novelou, to sú tzv. DCG skupiny, čiže Diagnostics Cost Groups.
alebo diagnostické nákladové skupiny. Oni sa trošku podobajú na tie liekové, ale liekové sú založené... Prečo by som sa presne opýtala, bo už predtým sme hovorili, že ak mám nejaké ochorenie a tak ďalej, že toto mi prípada úplne, že rovnaké, tak kde je... No rozdiel je v tom, že pri tých liekových sa vyslovene jedná len o lieky, a pri diagnostických sa jedná o diagnózu. Ty môžeš mať drahé diagnózy, ktoré nemajú až tak veľkú spotrebu liekov. Uh-huh. Zase povedzme... No to nie je diagnóza. Diagnóza je povedzme... Diagnóza taká, ktorá... Áno, takto, áno. Ale musíš byť hospitalizovaný. Áno, čiže povedzme nejaký infarkt alebo nejaká mozgová príhoda. Tých liekov drahých sa asi, možno si vymýšľam, ale nedáva až tak veľa, ale celkovo tie náklady sú veľmi vysoké. Čiže pribudli jednoducho diagnostické skupiny. A piata vec, ktorá zase pribudla s touto novelou, že sa berú do úvahy už aj terapeutické pomôcky. Čiže tak, jak máme liekové nákladové skupiny, tak sú vlastne terapeuticko-nákladové skupiny. Čiže ak máš... Barla je taký neúplne dobrý príklad, ale áno, áno, to je možno niečo lepšie. Jednoducho nejakú pomôcku, ktorú chronicky potrebuješ, alebo sa nejak pravidelne musí za ňu platiť, tak zase sú tam, berie sa to do úvahy. Čiže je 5 ako keby takýchto faktorov, po tejto novelizácii 5, alebo na základe ktorých sa vypočíta index tvojho rizika. Čiže vezme sa, si, máš toľko rokov XY, máš 30 rokov, si žena, to sa tiež berie. Berie sa, či si poistený štátu, alebo pracujúci, to takisto niečo signalizuje. Berieš dlhodobo takéto lieky, v minulých troch rokoch si mala na seba takéto a takéto náklady a potrebuješ alebo nepotrebuješ takéto alebo onaké pomôcky. Na základe toho sa ti priradí nejaký index rizika, nejaká hodnota 0,4 alebo 5, to znamená, že ak si vyslovene zdravá, nemá žiadne náklady, tak za teba tvoja poisťovňa nazad z toho spoločného balíka dostane menej peňazí, naopak, ak máš niečo vážne, si drahá, tak dostane viac peňazí. Jasné. Dobre, tak ako keď ja to počúvam, a teda musím povedať, že aj ja patrím k tým ľuďom, čo dnes, keď sme sa o tom rozprávali, tak prvý raz som zistila, že aha, že funguje nejaký tu prerozdeľovací mechanizmus. Moja predstava doteraz bola taká, že ja si platím teda svoje zdravotné poistenie a teda tieto peniaze idú priamo mojej poisťovni a ona s nimi už nakladá. Takže toto je jedna zaujímavá vec podľa mňa, čo je možné, že viacerí, čo nás počúvate, tak môže to byť už toto nová informácia. Takže mne to aj dosť dáva zmysel, že v rámci toho princípu solidarity je to niečo, čo pôsobí logicky, lomka rozumne. Medzi tým mi napadlo, že vlastne toto je taký medzikrok, že ak sledujeme nejakú rizikovosť, ako si to tak dobre zhrnul jedným slovom konkrétneho človeka, pacienta, tak ono by vlastne stačilo, aby výška toho poistenia rástla podľa toho, ako je človek rizikový. Lenže tam by sme narazili práve na to, že keď má človek nejakú závažnú chorobu, tak proste nemá šancu, hej, si to zaplatiť sám zo svojich odvodov. Tým sa veľkým oblúkom vraciam k tomu, že celý tento mechanizmus pôsobí tak, že naozaj dáva zmysel. No a skús teda ty teraz ho tak okomentovať, že podľa teba je nastavený, že správne, alebo že či vôbec tento koncept, ako na to nazerať, na túto solidaritu, či je toto dobrá cesta a či tieto úpravy, ktoré sa tam doplnili, či mu pomáhajú alebo môžu vyvolať nejaké rizika. No ako si správne poznamenala, ak chceš mať 100% pokrytie obyvateľstva, tak musíš tam vymysleť nejaký kompenzačný mechanizmus, pretože inak by to bolo ako v prípade, ja neviem, klasických životných poistiek. Ak si cena tvojej životnej poistky s plnením 50 000 eur bude iná, ak si 20-ročná zdravá žena a úplne iná, ak máš 50 a prekonala si infarkt a ak máš 70 rokov, tak pravdepodobne už životnú poistku ani nedostaneš, pretože si extrémne riziková. Ale keďže je tu celospoločenská objednávka na to, aby boli poistení aj ľudia, ktorí sú starí, ktorí sú chorí, ktorí sú jednoducho rizikoví, tak nejaký spôsob kompenzácie tohto rizika medzi poisťovňami musí samozrejme byť. Čo sa týka teda kvality toho slovenského, on prešiel pomerne veľkými zmenami, ako som spomínal. My dokonca vieme povedať, akú má predikčnú silu konkrétnu, to znamená, akým spôsobom dokáže presne povedať, že či tento poistenec
má takéto náklady ako v realite alebo nemá. Tá predikčná sila by sa mala podľa paperu, ktorý bol vytvorený Inštitútom zdravotnej politiky, myslím, že v roku 2019, byť okolo 25% s týmito novými zmenami. Čo neznie ako veľa, predtým bola nejakých 18 a bola aj nižšie, pred nejakými 10 rokmi bola okolo 15%. Neznie to ako veľa a je tam nejaký priestor na zlepšenie. Zároveň ale treba povedať, že ten mechanizmus sa môže myliť oboma smermi. To znamená, že za chorého dá menej peňazí a za zdravého dá viac peňazí. A medzi tými jednotlivými poisťovňami sa veľká časť týchto výkyvov vykráti. To znamená, pretože tie kmene sú vlastne poistenci alebo klienti jednotlivých poisťovní, sa dnes, je to taký ten odborný žargón, áno, neviem ani ako to vlastne vzniklo, ale tieto kmene sa zase až tak dramaticky nelíšia, akože aj dve súkromné poisťovne majú veľa dôchodcov, majú veľa chronicky chorých, sú tu na trhu už XY rokov, takže tie rozdiely nie sú také dramatické. Že už teda neplatí, hej, že tá všeobecná zdravotná má naozaj, že... No, má. A vo výsledku toho prerozdeľovacieho mechanizmu to vidíme. Aha. Vidíme, že teraz každoročne posiela sa, vlastne dve súkromné poisťovne spolu pošlú štátnej poisťovni niečo cez 300 miliónov eur. Len na základe tohto prerozdeľovacieho. Áno, len na základe prerozdeľovacieho mechanizmu. Čiže to ako keby ten čistý výsledok toho prerozdelenia je zhruba, už myslím, že cez 300 miliónov eur. Čo je teda v kontexte nejakých vyše 5 miliard toho, čo sa vyberie na zdravotnom poistení, už za chvíľku pomaly 6, možno, nepamätám si presne to číslo z rozpočtu. Nie je to dramatická suma, ale je to pomerne významná suma. A ešte zaujímavejšie je, že táto suma vlastne po tých zmenách pravidelných pomerne výrazným spôsobom narastla, že pred nejakými 10 rokmi nebola ani polovičná smerom teda všeobecnej zdravotnej poisťovni. Čiže ten mechanizmus nejakým spôsobom funguje, máme zmeranú nejakú predikčnú silu, on nevznikol úplne na vode, ani tie zmeny nevznikli úplne na vode, robili na tom napríklad aj konzultačná spoločnosť Gupta z Holandska, kde v Holandsku majú s tým pomerne teda rozsiahle skúsenosti, keďže tam ten systém je oveľa komplexnejší, tých poistení je tam oveľa viac a skutočne ako veľmi intenzívne sa tomu zdravotnému poisteniu venujú už roky. Takže bolo to na základe nejakých odborných znalostí. Ja si teda absolútne si netrúfam vyslovene zhodnotiť ten mechanizmus, že aký veľký potenciál na zlepšenie tam je, alebo naopak, či sa náhodou už nezačal vyberať nejakým zlým smerom. Ono samozrejme je politicky veľmi príjemné, že tie zmeny väčšinou zvyšujú ten tok peňazí smerom práve k štátnej poisťovni. To samozrejme... Podľa mňa akože pre... v dnešnej dobe populárne konšpirácie plus skúsenosti s korupciou v našich vládach, podľa mňa väčšine ľudí aj napadne, že či to nie je zmanipulované, že aha, zase Všeobecka dostala tak veľa peňazí. Toto ti pripadá nakoľko pravdepodobná vec? Veril by si tomu, že akože, je to správne podľa tohto kľúča, že tá suma naozaj zodpovedá tomu, čo vyjde z tohto kľúča? Zatiaľ som nezachytil, že by dve súkromné zdravotné poisťovne nejakým extrémnym spôsobom protestovali. Možno táto posledná zmena, neboli s ňou úplne spokojní, ale viac menej tam prebiehal väčšinou nejaký dialog ohľadom tých zmien. Takže určite by som nepovedal, že si to niekto kompletne vymyslel. Ale samozrejme, ako som povedal, to schvaľovanie ide oveľa jednoduchšie tým poslancom, pokiaľ ten výsledok je taký, aký je. Čiže Tak jasne, ťažšie by sa im predávalo, že aha, ideme podporiť súkromné zdravotné poisťovne, no jasne. Ono treba povedať, že ani tie súkromné poistenie nie sú hlúpe a vedia si to zrátať a vedia si tomu prispôsobiť aj svoje stratégie. To znamená, že oni môžu nejakým spôsobom, aj keď sa to dá samozrejme v obmedzenej miere, cieliť aj svoje prepoisťovacie kampane na tých poistencov, ktorí sú povedzme aj starší, nákladnejší a podobne. Čiže je tam priestor na to, aby marketingovo alebo obchodne využili tie zmeny vo svoj prospech, aj keď samozrejme je to pre neho niečo ťažšie, keď tých poistencov musia získať, než keď už ich majú vlastne na svojich súpiskách. Čo ja sa obávam viac je, že treba si uvedomiť
jednu vec. Ono, popri tých piatich veciach, ktoré sú v tom prerozdeľovacom mechanizme, ktoré som spomínal, ktoré sú vlastne ako keby, je to model, je to nejaká lineárna regresia, ktorá vlastne hľadá súvislosť medzi dátami a na základe toho vyplúva nejaké výsledky. Ale ešte okrem toho existuje aj ex post rozdelenie nadlimitných nákladov. Čo sú nadlimitné? To znamená, že máme poistenca, ktorý ročne stojí 50 000 eur, ale ten model aktuálne mu prisudzuje náklad povedzme len 10 000 eur. Čiže existuje skupina extrémne drahých poistencov, ku ktorým sa pristupuje, nazveme to, individuálne. A ex post, podľa toho, že minulý náklad na neho bol, alebo náklad za minulý rok bol 50 000, nekompenzovaných bolo 40 000 cez ten prerozdeľovací mechanizmus, tak nejaká časť týchto nekompenzovaných nákladov bude tej poisťovni preplatená. Čiže je to ako keby rozdiel je, že ten prerozdeľovací mechanizmus ráta ako keby do budúcnosti. Hej? On sa pozrie na nejakú minulosť a ráta odhaduje, kdežto toto je ako keby skopírovanie nákladov z minulosti. Hej? Kde to najväčšie riziko je, že sa tam budú prenášať do budúca neefektivity. To znamená, pokiaľ poisťovňa vie, že má, vymyslím si, diabetika, za ktorého dostane vďaka jeho indexu rizika ročne 5 000 eur, hej, povedzme. A ona ho bude efektívnejšie manažovať, že vytvorí si program pre diabetikov a zníži svoje náklady na 3 000 eur ročne, tak stále bude na základe prerozdeľovacieho mechanizmu dostávať 5 000 eur ročne. To znamená, že je tam priestor na to, aby zvýšením svojej efektívnosti poisťovne na tom zarobili. Je to vlastne taká motivačná schéma starať sa o konkrétne skupiny drahých pacientov, znižovať náklady v systéme a vytvárať si tam nejaký vankúš. Ak ich viem lepšie zdravotne zabezpečiť za menej náklad. Áno. Ale pokiaľ je to ex post pre rozdeľovanie, to znamená, ak som minulý rok minul 10, tak budúci rok mi preplatia 10, tak vlastne táto motivácia sa vytráca. Jasne. Pretože ty dostaneš čokoľvek, čo minieš, tak prečo by si šetrila, keď proste nezarobíš. Takže toto je najväčšie riziko do budúcna, aby sa ten mechanizmus nemenil takým smerom, že on bude len tupo kopírovať existujúce náklady a bude to vlastne len taká výhybka, ktorá poisťovní, ktorá minie na diabetika 5 000, tak je automaticky zaplatí 5 000, pretože cieľom nemá byť 100% skopírovať minulé náklady. Cieľom má byť kompenzovať rôznu rizikovosť pacientov, ale s tým, aby tam bol zachovaný nejaký motivačný mechanizmus pre tie poisťovne stále tlačiť na tie náklady, stále zvyšovať efektívnosť toho poskytovania tých služieb poistencom. Pointu som úplne pochopila, ale ten začiatok, možno aj niekomu inému to uniklo, možno len mne, že ten nadlimit, ja som aj tak nepochopila, že k čomu sa to viaže. Pointu chápem, že tá hlavná idea je jasná, že k čomu to má viesť, že aby sa to teda neriešilo ex post, ale aby sme teda sa snažili odhadnúť to do budúcna a všetko toto o tej motivácii, čo si povedal. Čo je teda ten nadlimit? Skúsim to ešte raz, ostavím pri tom príklade toho diabetika, že vezmi si, ty máš 10 diabetikov a teraz pozri sa, majú taký a taký vek, berú také a také lieky, diagnostická skupina diabetik, to znamená, povedzme, že všetci sú rovnakého veku, aby to bolo jednoduchšie, na každého dostaneš 5 000 eur ročne. A teraz je dôležité, či to berieme spätne, alebo... Nie, na základe prerozdeľovacieho mechanizmu ty dostaneš 10x 5 000 eur, lebo ti spadli do takýchto koloniek. Lenže, ty tam máš jedného, ktorý z nejakých dôvodov má externé komplikácie, a ty na neho nevynaložíš 5 000, ale vyložíš na neho 50 000, hej? Ale on stále ostane v tej kolónke, ten mechanizmus ho nezachytí, že toto je človek, ktorý má takéto a takéto komplikácie, on stále bude v rovnakom chlieviku s tými 9 ostatnými a stále na neho platí, alebo z toho prerozdeľovacieho mechanizmu na neho ide len tých 5 000, ale poisťovne má náklad 50 000. Áno, máš ako keby dodatočné náklady vysoko nad úroveň toho, čo ti povedal prerozdeľovacie, alebo čo prerozdeľovaciemu mechanizmu vyšlo, že toto by mal byť náklad na tohto tvojho poistenca, lenže reálny život je inde. A preto je tam, vlastne sú tieto nadlimitky. Tento rozdiel je ten nadlimit? Áno, to je ako keby nekompenzovaná časť.
Ale samozrejme, toto platí len, ja sa priznám, ja neviem presne, ako sú určovaní, že ktorých pacientov sa to týka, že či je to dané sumou, výdavkou, to presne neviem. To samozrejme neplatí na všetkých 5 miliónov poistencov na Slovensku. To není, že na každého z nás by sa pozreli, že aha, tento mal minulý rok náklady také, takže tento rok také. My všetci sme zaradení v tom mechanizme, hej, ale niektorí spadajú do toho posudzovania toho nadlimitu. To znamená, že sú veľmi špecifické prípady pacientov, ktorým aj tento rozdiel, ktorý vidie z toho, že nedostanú z toho prerozdielovaku dostatok peňazí, ktoré reálne musia na pacienta vynaložiť a musia doplatiť ten zvyšok za starostlivosť, tak aj ten sa im doplatí? Áno, áno, okay. Áno, ale je to len v obmedzenej miere a ako som hovoril, rozširovanie tohto mechanizmu je veľmi rizikové v tom, že vlastne dostaneš sa do situácie, že len automaticky budeš preplácať všetky existujúce náklady, čím sa stráca zmysel tej. Pointa celého tohto príbehu bola, že mnoho ľudí nevie o tom, že existuje tento prerozdeľovací mechanizmus a častokrát sú v ilúzii, že jedna poisťovňa má starých, chorých a vlastne ostatné majú tých mladých a jedna rižuje na úkor druhej. Nie je to tak, ako tento mechanizmus tu je. Tento mechanizmus posiela v prospech jednej poisťovne pomerne veľkú sumu peňazí. Môžeme sa baviť o tom, či je presný alebo nie je presný a v prospech koho je presný a v prospech koho nie je presný. To samozrejme na debatu je. Ale ja si myslím, že po tých vlastne vyše 25 rokoch asi nejakého spôsobu prerozdeľovania poistného už je to pomerne prepracovaný mechanizmus, ktorý tu existuje, ktorý má inšpiráciu vo svete, ktorý sa dá ako spätne dá sa stále kalibrovať, dá sa stále testovať aj vďaka tomu. Áno, dá sa tam robiť fine tuning aj vďaka tomu teda, že sa rozširuje ako keby tá dátová báza. Takže takýto nástroj tu je a funguje. Dobre, super. No tak buďme zdraví. Buďte zdraví, tešíme sa na budúce. Ďakujem. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.